Vítajte pri našom dnešnom videu. Dneska sa pozrieme na Starlink generácie 3, ako vyzerá balenie a čo sa v ňom nachádza. Takto vyzerá krabica k nemu, ktorá nám dneska prišla kuriérom. Ju otvoríme. Máme tu samotný Starlink 3. generácie s pútkom, ktorý slúži aj ako stojan. No. Tu máme ešte inštruktáž ku Starlinku. Čiže takto nám vyzerá. Je väčší ako ten náš mini. To je fakt revolučný vo veľkosti. Ďalej tu máme router 3. generácie. Máme tu kábel, regulačnú príručku, potom tu máme napájanie s ihlicovým konektorom a kábel k napájaniu. No. Táto sada bežne stojí 350 €, ale momentálne má Starlink akciu, že ponúka pri 12-mesačnej viazanosti túto sadu zadarmo. Čiže ušetríte 350 € pri kúpe teda Starlinku. Stačí potom už len platiť ten mesačný 50 € poplatok 12 mesiacov a plus je tam ešte obmedzenie, že nesmiete zmeniť adresu tých 12 mesiacov. Takže síce častejšie asi meniť adresu nebudete, ale je tam takéto obmedzenie, aby ste vedeli. A skúsime si teda potom pozrieť, natočiť ďalšie video, kde si zmeráme rýchlosť z tohto Starlinku. Nezabudnite, že Starlink si môžete vypožičať, ako potrebujete, na pár dní niekam do prírody alebo na dovolenku aj cez našu stránku starlinkforrent.net. Vypožičanie stojí už od 10 €. Máme všetky druhy Starlinkov od 1., 2., 3. generácie, aj Starlink Mini je v ponuke a široké príslušenstvo aj do terénu. Ďakujem vám za pozornosť a prajem ešte pekný deň.